Takže ahoj, ja som Boro, IT zo slovenskej reprezentácie a je tu so mnou Jakey. Takže ahoj, ja som Boro, IT zo slovenskej repre a tu je so mnou Jakey. Téne slovenskej reprezentácie. A my vás vítame pri ISF Trivia Quiz. A správne to má Boro. Je to tango. Tance. Tešil som sa na CS-ko. Ja som tanečný. Ideš tancovať? Nie. Obidva máte správne. A správne to nemáte ani jeden. Je po polsku. No nič. Myslím, že v Budapešti je celkom veľa. Ja som myslel, že z Spišsky. Správne to máš ty, Jakey, je to Finisko. Áno, ja tým púšťam. Áno, to ma napadlo, že tie púštne strany, no. Aspoň dačo viem. A máte to obidva správne. Ja viem, že kojaky, že tam robia víno, tak tam potom Ja sa zaštopľovať to víno. Skončilo to remízou tej, tak nám fandíte na ISF a aby sme dosiahli čo najlepší výsledok.